Park. Veľká vďaka tam patrí spoločnosť Stavber Danfoss a ja verím, že ak mesto prispieje, tak tam vznikne naozaj veľmi dobrá taká oddychová a kultúrna zóna pre deti. Keď už nikto nie je prihlásený, dávam hlasovať o určujúcej časti. Prosím, hlasujte o určujúcej časti, tak ako vám bola predložená. Ďakujem. O schvaľujúcej, opäť podľa zákona o majetku obcí z neskôrších predpisov, je na schválenie potrebná trojpetinová väčšina všetkých poslancov, to znamená 15, prosím, hlasujte. Ďakujem. Že 9. bod je tu návrh na zriadenie mestského bremena na sídlisku SMP. Ide o rodinný dom pri starej ceste. Pripojky by mali viesť, respektíve teda už boli zrealizované, vedú popri ceste, po cestu na druhú stranu až k chodníku. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nikto nie je prihlásený, dávam hlasovať o návrhu tak, ako bol predložený. Prosím, hlasujte. Bod číslo 10. 10. bodom je takisto vecné bremeno v mestskej časti Považské Podhradie. Ide o zrealizované pripojky sieti k rodinnému domu. Je to v blízkosti Domu kultúry a pošty. Ďakujem. Otváram diskusiu. Nikto nie je. Prosím, hlasujte o návrhu, ako bolo predložený, ako bolo zverejnený na webovej stránke mesta. Ďalší bod 11. 11. bod zmluva o zriadení vecného bremena, vydeloženie vysokonapäťovej prípojky v mestskej časti Milochov pri ceste oproti budove základnej školy. Otváram diskusiu. Ďakujem. Nikto nie je prihlásený. Dávam návrh na schválenie uznesenia tak, ako bolo uverejnené na webovej stránke mesta, ako vám bolo predložené bez zmeny. Prosím, hlasujte. Bod 12. Bod 12. Dohoda o budúcej zmluve o zriadení mestského bremena v prospech stredoslovenskej energetiky. Je to na sídlisku SNP na konci pred odbočkou na Zemianske Kvášu. Ide vlastne o prípojku, ktorá bude napojená na existujúcu trafostanicu popod cestu. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto nie je prihlásený. Dávam návrh hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako bolo predložené, ako bolo vyvesené na webovej stránke mesta. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Bod číslo 13. Bod 13. Je to takisto dohoda o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, ide o uloženie prípojky vedľa stavby miestnej komunikácie časť Podmostie, to znamená, ako je Megavest tam v tej oblasti. Ďakujem. Prosím, otváram diskusiu. Ak nikto nie je, dávam návrh hlasovať o návrhu uznesenia, ako vám bol predložený, vyvesený na webovej stránke mesta. Ďakujem. A posledný bod, je to dohoda o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, ktorý malo spočívať práve budovanie prístupovej komunikácie k rodinnému domu žiadateľov. Je to na sídlisku Lanská. V zmysle požiadaviek aj výbor mestskej časti, aj ďalších orgánov, ktoré prerokovali požiadavku, bol tam také sedný otoč, ktorý bol vypustený
To znamená, že už ide iba o napojenie teda z existujúcej cesty na rodinný dom. Pán poslanec Smetana sa hlási. K tomuto problému alebo k tejto požiadavke výbor mestskej časti Lány opakovane zasadal a urobil tam dosť veľký kus práce, keďže sa tam vlastne bijú dva oprávnené záujmy. Z jednej strany majitelia toho rodinného domu, ktorý zostal uväznený uprostred panelákov v minulosti, keď ich pozemky boli vyvlastnené na účel budovania panelákov, tak vlastne stratili prijazdovú cestu ku svojmu rodinnému domu. Títo si podali žiadosť. Z druhej strany obyvatelia okolitých domov, panelákov, zastúpených združeniami vlastníkov bytov sa obávali, že vybudovaním cesty dôjde k prerušeniu trás pre chodcov, prípadne k parkovaniu vozidiel. Došlo aj k miestnemu zisťovaniu, kde výbor mestskej časti sa stretol aj so žiadateľmi, aj so zástupcami bytových spoločenstiev a došlo ku kompromisu, ktorý bol obojstranne priateľný a obsahoval 3 alebo 4 požiadavky. Odstránenie zakreslenia toho otoča, o ktorom hovoril doktor Hamar, bola iba jedna z týchto podmienok súhlasu výboru mestskej časti. Druhá podmienka bola, že dopravné značenie bude vyhotovené takým spôsobom, že nebude umožňovať parkovanie vozidiel. Tejto požiadavke vyjadril podporu aj kapitán Špirko z polície, že je to možné, že je to realizovateľné. A druhá podmienka súhlasu výboru mestskej časti bola taká, že nedôjde k vyasfaltovaniu alebo vybetonovaniu tej prístupovej cesty, ale bude realizovaná zatravňovacími tvárnicami. Tieto podmienky na výboru mestskej časti sa boli vlastne prerokované včera aj dopravnou komisiou, aj keď v podkladoch pôvodne neboli, ale členovia VMČ žiadali o doplnenie týchto požiadaviek a v útorok, keď zasadla dopravná komisia, tak takisto vyjadrila svoj súhlas s týmito podmienkami. Takže ja by som sa chcel spýtať, že vlastne aké máme garancie, že keď teraz by som to odhlasoval, to vecné bremeno, že naozaj budú požiadavky výboru mestskej časti a požiadavky dopravnej komisie zohľadnené. Odpovedzte, pán doktor. Tak ja myslím, že už tieto veci budú potom predmetom konania asi na stavebnom úrade. Teraz sa bavíme ešte len o budúcej zmluve, ešte to nejdu realizovať. Budú teda zatravňovacie tvárnice alebo asfalt? Zatravňovacie tvárnice, áno. Hej, ale v tých podkladoch to nie je. Vy si osvojíte teda tie požiadavky dopravnej komisie aj VMČ? Môžem sa na to spoľahnúť? Tieto tvárnice to bolo dohodnuté, áno. Čiže môžem sa spoľahnúť na to, teraz pri tomto hlasovaní, že tam budú aj zatravňovacie tvárnice, aj dopravné značenie, ktoré umožní len zásobovanie, nie však parkovanie. Pán poslanec, teraz som to prekonzultoval s pani prednostkou Kozárovou, ktorá povedala, že áno, my ani s iným nepočítame ako zatravňovacími tvárnicami. Myslím si, že to riešenie, ktoré sa tam prijalo, je korektné pre všetky strany a nemáme dôvod, aby sme ho menili. Ak je tento prísľub, tak podporujem. Pán inžinier Kerul, fakticky. Ďakujem, ja len technicky. To, čo povedal pán Smatana, je absolútne pravda, aby som chcel len jednu vec povedať. Otázka znela skôr aj na to, ako je možné, že títo ľudia vydržali toľké roky bez toho, aby sa tam vôbec niekto dostal. Či sa vôbec niekto nad tým zamýšľal, keď tu ideme riešiť úplne niečo iné. Podstata spočíva, ty si sám Juraj povedal, ja som tiež lanščiar, viem, že táto bytovka tam bola celé roky, potom mi to zobrali a presne tak najpeknejšia bytovka, postavilo sa tam a do dnešného dňa sa ich nikto nepýtal, ako sa tam dostanú hasiči, sanitky, telesne, zdravotne postihnutí a niekto. A ideme sa tu teraz, pardon za výraz, či tam bude dláždička, alebo tam bude kocka. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Oni sa celé roky snažili o to vyriešenie tejto svojej situácie, ktorá je naozaj veľmi zlá. Doteraz nebola asi chuť v minulých zastupiteľstvách to dať do zastupiteľstva. My sme s pánom Broskom o tom porozprávali. Myslím si, že komisie výbor mestskej časti dali stanoviska také, že sa to dá akceptovať a že je to korektné pre všetkých, tak prečo by sme mu nepomohli, keď sa to dá? Ak nikto nie je prihlásený, dám hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako bol predložený do mestského zastupiteľstva. Vyvesenie na webovej stránke mesta, prosím, hlasujte. Ďakujem. Ďalší bod je návrh na udelenie ceny mesta. Predkladám ho ja. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, každoročne predkladáme
do komisie pre posudzovanie návrhov návrhy na ocenenie. Myslím, že držíme si dlhodobo veľmi vysokú úroveň, keď túto cenu nedevalvujeme. Dávame ju tým, ktorí si ju naozaj zaslúžia, ktorí naozaj pre toto mesto urobili veľa, nielen doma, ale aj v zahraničí. Tento rok sa komisia pre udelenie cien mesta, ktorá je vlastne mestská rada, to treba povedať, uznesla na tom, aby som vám navrhol na udelenie ceny mesta tento rok pre Gymnázium Považskej Bystrici, ktoré má 60 rokov od svojho vzniku. Je to významná, nedá sa povedať, že len školská, ale aj kultúrno-spoločenská inštitúcia, ktorá v tomto meste roky pôsobí a roky nám robí dobré meno. Takže ja som sa s týmto návrhom stotožnil a veľmi rád vám ho predkladám. Myslím, že všetci tí pracovníci, ktorí tam celé roky pracovali na všetkých pozíciách, od riaditeľov po posledných správnych zamestnancov, si zaslúžia, aby sme tú prácu ocenili, aby sme im povedali, že sme radi, že takáto škola tu je, lebo nám robí dobré meno. A verím, že to poteší nielen tých zamestnancov, ale všetkých žiakov, študentov, ktorí tú školu absolvovali a že si povedia, že chodili naozaj na jednu kvalitnú vzdelávaciu inštitúciu. Zároveň vám chcem povedať, že komisia dostala samozrejme veľa návrhov na udelenie aj iných cien. Keďže tie ceny sú v udelení pravomoci podľa štatútu mesta udeliť primátorovi mesta, ja som s mestskou radou tie všetky návrhy prešiel a keďže nie všetky boli prekonzultované s tými, ktorí sú navrhnutí, najprv to s nimi prekonzultujeme, či sú ochotní takúto cenu prijať. Verím, že áno, pretože ocenenie mesta je veľmi významným aktom a potom budem informovať prostredníctvom mestských noviniek, komu ďalšie ceny udelíme, tak aby to nevyznelo, že dávame len cenu mesta Gymnáziu Považská Bystrica. Samozrejme, budú sa udelovať aj ceny verejného ocenenia za zásluhy, rozvoj mesta a cena primátora, ale tie najprv chceme prekonzultovať s tými, ktorí sú zainteresovaní. Otváram diskusiu. Pani poslankyňa Sárincová. Ďakujem za slovo. Pán primátor, chcem podporiť váš návrh. Začiatok vzniku gymnázia sa datuje od roku 1953, kedy vznikla 11-ročná stredná škola, ktorá po 8 rokoch bola premenovaná na strednú všeobecnú vzdelávaciu školu až do roku 1969. Za 60 rokov existencie školy sa menili tváre profesorov, študentov, školníkov a ostatných zamestnancov, ktorí tu zanechali kus svojho života. V každom období svojej histórie niesla a nesie najdôležitejšie poslanie vzdelanosti – vychovávať zo svojich študentov múdrych, zdravých a dobrých ľudí. Gymnázium bolo jednou z prvých slovenských škôl, ktorá zaviedla voliteľnosť predmetov v alternatívnom učebnom pláne. 8-ročnú formu štúdia bola jednou z prvých škôl pripojených na internet. Dnes je gymnázium s najvyššou voliteľnosťou predmetov v republike, teda slovenským originálom. Učebný plán, zostavený učiteľmi gymnázia, má výborné ohlasy odbornej verejnosti na Slovensku. Táto výnimočná škola sa vyprofilovala výnimočnou prácou ľudí tak v minulosti, ako aj v súčasnosti. S úctou si spomíname na učiteľské osobnosti, ktoré spoza katedier odovzdávali a odovzdávajú študentom svoje vedomosti a skúsenosti. Sme hrdí na učiteľov s hlbokým zmyslom pre hodnoty a ľudskosť. Sme hrdí na absolventov, ktorí získali kvalitné piliere svojho života na gymnáziu. Stali sa dobrými a múdrymi ľuďmi a odborníkmi a tak prispievajú ku šťastiu a svojich blízkych a rozvoju svojej vlasti. Pre študentov je darom mať zanietených, obetavých a láskavých pedagógov a pre učiteľov je darom mať zvedavých, vnímavých a pracovitých žiakov. A pre naše mesto je darom naše gymnázium. Škola s vysokým kreditom už desiatky rokov. Svojou náročnosťou si zachováva smerovanie ku vzdelaniu ako životnej hodnote. Preto jej patrí úcta, poďakovanie a ocenenie za vynikajúcu prácu od mesta, poslancov a všetkých občanov mesta. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Nikto iný do diskusie nie je prihlásený, takže končím diskusiu a dávam návrh na hlasovanie o návrhu uznesenia, tak ako vám bolo predložené, ako bolo vyvesené na webovej stránke mesta. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Ďalším bodom
Ďalším bodom sú interpelácie poslancov. Pani poslankyne, pani poslanci, prosím, môžete sa hlásiť. Pán poslanec Jaroš. Ďakujem za slovo. Ja mám také nejaké tri veci. Prvú vec by som sa chcel opýtať pána Hamara, že či do nejakého budúceho zastupiteľstva uvažujete nad prípravou VZNK, ktorý by v podstate nejakým spôsobom upravovalo to požívanie alkoholických nápojov na verejnosti. Zákon 88/2013 vlastne na dobu účinnosť 19.4. minulý týždeň podpísal prezident a je tam vlastne menia doplňa zákon 219/96 o ochrane pred zneužívaním alkoholických nápojov a dáva mestám možnosť túto upraviť v podstate toto. Ja chcem k tomu vám povedať toľko, že naozaj máme dosť veľa sťažností od občanov na tie osoby, ktoré nám posedávajú na tých priestranstvách po tých lavičkách, či to už je na SNP alebo na strede alebo tak. Tým pádom my sme mali možnosť proste takéto väzenko schváliť a naša mestská polícia by mohla určitým spôsobom voči týmto osobám zasahovať. Takže naozaj by som bol rád, keby nejakým spôsobom sme sa tomu venovali čo najskôr. To by bola prvá vec. Druhú, dostal som mail od pána Mariana Jaroša v kópii môjho menovca. Nepoznám ho, ale v podstate v rámci toho mailu nás upozorňuje na nejaké nelegálne skládky. Chcel by som toto cestou požiadať vlastne občanov, ktorí si takéto veci všímajú, keby boli aj pozorní v čase, keď tam bude niekto niečo sypať. A nejakým spôsobom nám naozaj pomohli tieto osoby identifikovať a tým pádom my sme my mohli možno aj cez mňa, alebo počas, cez mestskú políciu, alebo v rámci mesta, ísť tieto osoby, donútiť ich, aby to odpratali, pokutovať ich a nepôjde to z našich peňazí. Tieto peniaze chýbajú do rozpočtu, potom v podstate mesto to musí zlikvidovať, takže naozaj cením si pána Mariana Jaroša, ale chcem poprosiť aj všetkých občanov, naozaj dávajte na to pozor, nafoťte tých ľudí, skúste nejakým spôsobom identifikovať tie vozidlá, ktoré tam boli, z ktorých sa to vyhadzovalo a naozaj nám pomôžete, lebo viete, aká finančná situácia je. Takže aj mestská polícia v podstate to bude potom riešiť, lebo nemôžu byť všade, to je akože jasné, pán poslanec. A poslednú vec. Ktorú mám, nech toto nezdržiavam dneska, celkom rýchlo to ide. Stále sa pýtam na verejné osvetlenie v našom meste, stred sa ide budovať, ale v podstate mňa zaujíma hlavne naša časť a tak, takže mám tu určité otázky, ktoré asi mi nezodpovedáte momentálne, takže dám to písomne a v podstate by som o tom chcel písomnú odpoveď tomuto. Proste týka sa to vlastne časového nejakého sledu budovania generálnej výmeny verejného osvetlenia atď. Dobre, takže neviem, potom donesiem to po zastupiteľstve. Dobre, ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Ak dovolíte, hneď odpoviem na tie veci, ktoré sa týkajú zvinko toho osvetlenia, ale aj tam aspoň poviem nejaký náznak. Väzby na alkohol podpísal prezident minulý týždeň. Konečne, všetci sa na to tešíme. Možno si pamätáte, v minulosti sme mali VZN-ko, ktoré nám potom prokuratúra zrušila, pretože právny stav Slovenskej republiky ho neumožňoval. Dneska, keď ho už umožňuje, okamžite to spravíme, začneme na tom pracovať. Verím, že niekedy na jesenné zastupiteľstvo sa dostane. A veríme, že mestská polícia bude tvrdo zasahovať. Prvého nám nastupuje nový riaditeľ mestskej polície. My už sme spolu komunikovali, pravidelne chodí na mesto, rozprávame o jeho predstavách, aj o predstavách nás ako mesta. A poriadok v centre mesta za sociálmi, na železničnej stanici a ďalej, to bude jeho prvoradá úloha. My vieme, že sa tých ľudí nezbavíme, oni jednoducho sú, existujú tu, sú to občania nášho mesta, ktorí sklzli na naozaj tú plochu, z ktorej niekedy je ťažký návrat. Ale nemôžu obťažovať slušných ľudí v meste. Nemôžu obťažovať slušných ľudí v meste pri spoločenských akciách, pri nákupoch a niekde inde. Pán nový riaditeľ má jasné pokyny a myslím, že on sa s nimi plne stotožňuje, ako urobiť poriadok. A verím, že tu ten poriadok bude veľmi rýchlo. To hneď nadviažem na ten váš druhý bod. Zaregistrovali ste všetci tú nesmiernu brutalitu našich mladých ľudí, ktorá otriasla možno celým Slovenskom. Aj to nás de facto inšpirovalo k tomu, aby sme urýchlili to, čo tu dlhodobo plánujeme. Mali sme plán na budúci rok sa uchádzať o fond, nie je to zrovna správne slovo, asi o dotáciu krajského úradu na zvýšenie bezpečnosti v mestách s tým, že sme chceli zakúpiť 10 kamier. Prehodnotili sme to tak, že kamery budeme chcieť zakúpiť z mestského rozpočtu a tak, aby sme si dali pod kontrolu celé mesto,
aby sme celé mesto mali pod kontrolou. Dneska máme kamerový systém a je dobré, možno, že veľa delikventov bolo veľmi nemilo prekvapených, ako rýchlo mestská polícia zasiahla a že vlastne už dneska kontrolujeme veľkú časť mesta, ale po zakúpení týchto 10 kamier budeme mať vlastne všetky verejné priestranstvá pod úplnou kontrolou a o rok, keď sa nám podarí byť úspešní na tom krajskom úrade, tak tých ďalších 10 kamier, ktoré by sme získali, dáme do prímestských častí. Tak, aby aj tie hlavné ťahy v prímestských častiach boli pod kontrolou, tak, aby sme celé mesto mali bezpečné, aby sa ľudia dobre cítili a spolu s tým zakúpime aj fotopasce. Fotopasce, ktoré budeme umiestňovať tam, kde sa tvoria nelegálne skládky. A môžem garantovať všetkým, že budeme siahať po najvyšších možných pokutách pre tých, ktorí robia nelegálne skládky a budeme tie fotografie zverejňovať v mestských médiách. Tak, aby všetci videli, kto nám tu robí neporiadok a vďaka komu potom musíme toľké ťažké tisíce vynakladať na odkladňovanie týchto skládok. A tretia vec, čo sa týka toho osvetlenia, my o tom spolu komunikujeme dosť dlho. Ja som veľmi rád, že je tu takýto obrovský záujem z vašej strany. Viete, v akom je to stave. Myslím si, že je dobré, že sa nám podarilo získať eurofond, tých 250 tisíc na ten stred. Je to prvá lastovička, ten stred sa dá do poriadku. A potom pracujeme na tom, aby sme postupne do konca roku 14, možno priebehu roku 2015, dali do poriadku aj celé mesto. Je to náš dlhodobý cieľ. Keďže fondy na toto už pravdepodobne nebudú, budeme musieť nájsť inú cestu, či už obstarávania, alebo spolufinancovania so subjektami, ktoré takúto činnosť vykonávajú. Ale je to veľmi vážny problém a je to obrovská investícia. Na úrovni niekde okolo 4 miliónov eur. Pri dobe splatnosti sa to blíži možno niekde 7-8 miliónov. Takže to je veľmi vážna vec, ktorú treba zodpovedne vybrať. Pán Kubovič. Áno, ďakujem za slovo, vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia a vážení hostia. Vo svojej interpelácii by som sa chcel vrátiť ešte k predchádzajúcemu mestskému zastupiteľstvu, na ktorom sme prijali všeobecne záväzné nariadenie o obmedzení dobe predaja, respektíve otvorených niektorých prevádzkach, ktoré súviseli s prevádzkovaním určitých a neštandardných zábavných prvkov. Prijali sme všeobecné záväzné nariadenie a výsledok z tohto všeobecného záväzného nariadenia sa v podstate dostavil okamžite. Ku dňu 30.4. sa majiteľ nehnuteľnosti s diskotikovým klubom alebo zábavným klubom, alebo ako to nazvať, pretože v podstate je to klub, ktorý tam robil len z neustále problémy, dohodli sa, že ukončia spoluprácu, za čo by som chcel aj majiteľovi nehnuteľnosti, pánovi Brojovi, naozaj veľmi poďakovať, že takýto ústretový bol a že okamžite reagovali takýmto spôsobom na toto všeobecné záväzné nariadenie. Je tu teda jasný dôkaz o tom, že pokiaľ sa príjme všeobecné záväzné nariadenie, ktoré vedie a usmerňuje ochranu našich obyvateľov a mesto sa jednoznačne za takúto situáciu postavilo, tak každé všeobecné záväzné nariadenie nájde uplatnenie svoje, tak aby aj v praxi bolo realizovateľné. Toto všeobecné záväzné nariadenie nenapadol nikto, to znamená, že bolo veľmi dobre spracované, za čo chcem poďakovať pracovníkom mestského úradu. Chcem poďakovať aj poslancom, ktorí za toto všeobecné záväzné nariadenie hlasovali, pretože nie všetci poslanci hlasovali za toto všeobecné záväzné nariadenie. A v tomto trende treba určite pokračovať, pretože podmienky v tomto meste musia diktovať slušní ľudia, a nie lumpy, ktorí narušujú tú kultúru bývania a spolužitie medzi občanmi mesta Povazka Bystrica. Z toho vyplýva aj môj návrh, ktorý už v podstate tu komentoval aj pán poslanec Jaroš o prijatí všeobecného záväzného nariadenia o zákaze používania alkoholických nápojov na verejných priestranstvách mesta Povazka Bystrica. V minulosti som bol iniciátorom tohto všeobecného záväzného nariadenia, ktoré sa žiaľ muselo zrušiť z titulu toho, že Národná rada nebola schopná v tom čase prijať taký zákon, ktorý by dával absolútne právomoci mestám a obciám v realizácii tohto všeobecného záväzného nariadenia a preto aj prokuratúra s prehľadom tieto záväzné nariadenia napadala a museli sa tieto všeobecné nariadenia rušiť. Aj napriek tomu, že boli v prospech jednotlivých miest, obcí a v prvom rade samozrejme občanov jednotlivých miest a obcí. Myslím si, že po prijatí zákona v Národnej rade a podpísaním tohto zákona prezidentom Slovenskej republiky
bude toto všeobecne záväzné nariadenie v plnom rozsahu nachádzať také uplatnenie, aby sme sa stretli s takým úspechom, ako sme sa stretli aj pri všeobecnom záväznom nariadení, ktoré sme prijali na predchádzajúcom mestskom zastupiteľstve. Ešte raz chcem poďakovať pracovníkom mesta Povazská Bystrica a všetkým poslancom, ktorí hlasovali za takéto všeobecné záväzné nariadenia, pretože som presvedčený o tom, že bolo výrazným prínosom pre ľudí, ktorí sa nestotožnili s praktikami, mladých ľudí, ktorí využívali svoje práva predovšetkým a rušili nočný pokoj, kľud a kultúru bývania v prilahlých bytových jednotkách. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Myslím, že celá Strojárenská štvrť si vydýchne po ukončení činnosti tohoto klubu. Čo je najsmutnejšie na tom, keď tam robila mestská polícia zásahy, keď tam dávala pokuty, keď tam riešila porušovanie kľudu, dobrých mravov, tak 90% tých ľudí, ktorí tam robili neporiadok, neboli obyvateľa nášho mesta. Chodili sem vyčíňať ľudia zo Žiliny, z Trenčína, z Ilavy a tomu bude koniec. Tomu bude koniec a myslím, že všetci si tam vydýchnú, lebo tá Strojárenská štvrť je nesmierne trestaná. Pán Sobčak. Pán primátor, ďakujem za slovo. Teší ma, že v časti interpelácie veľkú časť budem ďakovať. Chcel by som poďakovať pani riaditeľke teplárni, ktoré vlastnila a ktoré vlastnia zariadenie teplovodné na sídlisku SNP Hliny. Myslím, že to bolo takmer 900 metrov, kde po opakovanom rokovaní sa nám podarilo v krátkej dobe odstrániť túto ťažobu nášho sídliska. A ešte aj navyše aj firme, ktorá odstraňuje toto zariadenie, aj keď nepokladal by som to za sťažnosti, ale za dobrý signál, že občas mi vedia ľudia teraz zavolať, že ráno o 6:00 už tam ten ďateľ rozbíja ten betón a hneď večer už to zasýpajú, takže výborná práca. Ďakujem aj tej firme, že vlastne všetko vyhrabáva po sebe a za čistotu sídliska. K tým nelegálnym skládkam, pán doktor,